toto krásne miestečko tu, vodopádik, je malá riečka Handlovka. Nachádzame sa v Handlovej. Som s psíčkom v tomto malom parčíku, kde je voľný výbeh psov. A tak tu sa môže aspoň trošku poprechádzať takýmto spôsobom. Chodím von a aspoň v takomto kúsku nejakej mestskej parkovej zelene si berem svoje knižky, hlavne Bibliu, a v tomto prostredí sa dopytujem toho môjho Boha, o ktorom stále hovorím, na rôzne veci. Niekto tomu hovorí modlitba, ja tomu hovorím rozhovor s Bohom. A je úplne jedno, ako to nazvete. O najdôležitejšie zo všetkého je to, že či to funguje, alebo nefunguje. A tak tuto dostávam odpoveď na rôzne otázky. Nie od seba, ale práve od toho môjho Boha. A jedna taká otázka, ktorá momentálne znie a ktorú dostávam ja od mnohých ľudí, že prečo vlastne nejdem voliť teraz, keď teda nevyhrala Mezenská, ktorú som ja vo voľbách veľmi a veľmi preferoval. A teraz, keď už teda zostal tam už len Kiska a Fico, tak odrazu už ja voliť nejdem. No, takže máme tu vlastne v tomto dve také otázky od týchto ľudí. A jednou tou otázkou je, že teda som vydal vyhlásenie, že voľby sú podvod na ľudí, a je to manipulácia vedomia ľudí, dlhodobá, trvá tisícročia, a že voľby sú podvod súčasnosti a dokonalý práve na občanov. A áno, stojím si za týmto, je to tak a je to pravda, a preto hovorím, aj tieto voľby by mali byť neplatné, mali by byť zrušené a mal by sa nastaviť úplne iný systém, nie len volieb, ale celospoločenský systém riadenia ľudí v jednotlivých štátoch. Niekde už k tomu pristúpili ľudia, niekde to ešte len je v plienkach, tak ako u nás na Slovensku, ale deje sa okolo toho aspoň niečo. Takže v prvej otázke, prečo sú voľby teda podvodom, tak hlavne to, že materiálne myslenie ľudí od počiatku ľudstva si človek vybral sám. Matériu ako hodnotu má na prvom mieste vo svojom srdci, a túto matériu ako hodnotu presadzuje rôznymi spôsobmi, rôznymi formami od počiatku, hlavne násilím, vojnami a vládou človeka nad človekom a snahou získať čo najviac materiálnych hodnot od pôdy, ktorá je vlastne živiteľkou, lesov, zeme ako takej, dobytka a najmä teda pracovnej sily vo forme podmaňovania si národov, jednotlivých skupín a tak ďalej. Toto poznáme, to máme za sebou a netreba to nikomu vysvetľovať. V súčasnosti je to zdokonalené,
pod rúškom demokracie, nastolenia práva, spravodlivosti a úcty človeka k človeku, krásne formulácie, kto by ich neprijal, hej. Ale pritom je to všetko podvod, klamstvo, faloš a je to len ľudská chamtivosť a výmysel, ako proste sa dostať k moci, ako sa dostať k vláde, ako môcť niekomu diktovať, ako môcť niekoho zneslobodiť a nadiktovať mu, ako má žiť, čo má robiť tak, aby menšina bohatla a väčšina, aby proste to v pokoji znášala, dokonca až tak, že si na to zvykne a naprogramujeme myslenie týmto ľuďom tak, že ani nič iné ako materiálne myslenie a vnímanie sveta a riešenie problémov neexistuje. Toto je to najväčšie klamstvo, aké vôbec ľudstvo prijalo a prijíma, ale musí dôjsť k poznaniu, tak ako som to dostal od Boha odpoveď. A to k poznaniu tomu, v tom zmysle, že nie materiálna hodnota má byť na prvom mieste v srdci človeka, v mysli človeka, v konaní človeka, ktorá ho vedie potom k sústreďovaniu majetku, bohatstva a vlastníctva vecí do rúk jednotlivcov, to sa práve odohráva na tejto planéte. Ale hodnota lásky, lásky, z ktorej plynú všetky ostatné atribúty, ako je sloboda, pravda, spravodlivosť, čestnosť, úprimnosť, morálka, hlavne v prvom rade, tak táto láska je presne tou podstatou každého jedného človeka, každej bytosti na tejto zemi, ktorá je na obraz Boží stvorená, ako Boh je stvorená. A človek túto hodnotu odvrhol. Odvrhol a nasadil si masku matérie, pod ktorou vlastne skrýva hodnotu lásky a tu nahradil slovíčkami, ako je úcta, morálka, tolerancia, všetko krásne slova, ale falošné. A voľby sú vlastne takým výmyslom, takým produktom, ako sa dostať k moci. A toto je presne to, o čom som hovoril, že je potrebné zmeniť najprv mysliach ľudí, potom spoločnosti ako takej. Takže ak som išiel Helenu Mezenskú voliť, čo otázka druhá, a vôbec išiel k voľbám, tak to len z toho dôvodu, že som presvedčený o tom, že v tomto národe sa nenachádza v rámci jeho mentality a v rámci jeho povahových vlastností taká možnosť, že by si dokázali poriadok vo svojej krajine urobiť Slováci násilím alebo nejak masovo na námestiach. 89. rok je výnimka, pretože to bolo organizované, dialo sa to v iných štátoch, no tak sa to odohralo aj tu. Ale inak nie je tento národ schopný nejakým spôsobom násilím si vziať moc, to znamená podľa článku 32 ústavy má právo každý občan na odpor. Preto sme zvolili občianskí aktivisti formu občianskeho odporu tak, že sa prispôsobíme teda volebnému systému, navrhneme si svoju kandidátku občiansku, ktorá je bezúhodná, na ktorú nemôžu naozaj vytiahnuť vôbec absolútne nič, čo sa týka nejakého rozkrádania, čo sa týka nejakých falošných prejavov, či už v parlamente, alebo mimo neho. Helena Mezenská, áno, je pre mňa prezidentkou aj v súčasnosti, aj keď nedostala potrebný počet hlasov od ľudí, a to nedostala práve z toho dôvodu, že materiálne myslenie a manipulácia vedomia v tomto národe médiami, ktoré patria korporáciám, takisto ako aj politické strany, patria korporáciám a preto korporáciám aj slúžia proti občanom, tak práve tieto médiá
nedávajú priestor občanovi, nedávajú priestor občanom a teda ani nám, a nemohli ju ľudia poznať. To je jedna obrovská nevýhoda, vlastne je to manipulácia a podvod v rámci volebného systému, podvod na ľuďoch, manipulácia vedomia, tak, aby proste volili tých, ktorí sú zviditeľovaní v médiách, a to jak písaných, tak aj elektronických. A to bol hlavný dôvod, prečo teda nemohla byť zvolená. To bol hlavný dôvod, prečo teda stále hovorím, že je mojou prezidentkou, lebo nelegálnym spôsobom, podvodným spôsobom, manipuláciou sa k volebnému výsledku dopracovali dvaja kandidáti, ktorých veľmi dobre národ pozná, ktorých veľmi dobre národ vie ohodnotiť, lebo jeden z nich tu pôsobil už dlhú dobu a rozkráda celý tento štát, tak ako aj jeho predchodcovia, a práve tuto, na tomto billboarde, ho máme možnosť vidieť. Už rok pred voľbami v rámci tohoto, tejto kampania manipulovania vedomia ľudí, mozgov, vymývania, tu pôsobí, čiže si robí volebnú kampaň už dlho, dlho predtým, než voľby začali. To je jeden dôkaz. Druhý dôkaz, naše finančné prostriedky z verejných prostriedkov podpláca voličov, donucuje voličov v rámci psychického, ekonomického a sociálneho stavu štátne správu, aby ho chodili povinne voliť. A to nie len jeho, ale aj všetkých ostatných kandidátov. A preto hovorím o voľbách, že sú manipulované, sfalšované. Je to výmysel proste ľudí, výmysel bohatlíkov, korporácií, ktoré ovládajú celý tento svet, a teda Slovensko ako také. Cez Mezensku sme chceli práve nastaviť systém spoločnosti tak, že by si občan vlastne riadil svoj štát sám, že by občan tak, ako proste panuje a vládne vo svojej kuchyni, domácnosti, a vie si zariadovať veci tak, aby mohol žiť v ľude, v pokoji, takisto si môže riadiť aj svoj štát. Hovorí to aj ústava, ale takisto bola vytvorená podvodným spôsobom, lebo moc, ktorá pochádza od občana, je napísané v ústave, je občan povinný, a nikto sa ho nepýtal na to, túto svoju moc delegovať politickým stranám a hnutiam, alebo priamo si riadiť svoj štát, ale toto priamo sa už do volebného zákona nedostalo. Nedostalo sa práve z toho dôvodu, že vypočítavo tieto politické strany a ich predstavitelia to nezaviedli do volebného systému a volebného zákona, aby náhodou ten občan naozaj nepobral tú svoju moc a naozaj si neriadil ten svoj štát, aby neodozdal moc potom im, čím by oni vlastne nemohli potom plniť príkazy, pokyny a nariadenia nadnárodných spoločností, korporácií, finančných skupín, ktoré vlastne ovládajú celú politickú scénu, celý svet, cez svetovládu, a tak, ako to poznáme v rámci Európskej únie a budúcich Spojených štátov európskych, Slovenská republika zaniká ako územie, zaniká ako národ, ktorý sa rozprchol do sveta, a o 50 rokov nebude Slovákom. Takže odpoveď od Boha znie jednoznačne a jasne. Navráťte sa k hodnotám. Navráťte sa ku mne. Navráťte sa ku svojej podstate. Ustanovil som vás. Na svoj obraz som vás stvoril. A Boží charakter a povahu by ste mali mať. A preto ste poznali dobro aj zlo. Aby ste vedeli potom vyvážiť medzi láskou a matériou. Zatiaľ však prevažuje matéria vo vašich mysliach a v srdciach, a preto myslíte, konáte a žijete tak, ako žijete. Nenadávajte potom na mňa, na Boha,
Nenadávajte na vládu, ktorú ste si zvolili a ktorú si volíte. Ste ovládaní inými ľuďmi a nenechali ste sa ovládať mnou, nenechali ste si odo mňa radiť a nenechávate si odo mňa radiť. A preto žijete v takom stave, v takom položení, v akom žijete. A ja som napojený na tohto Boha živého, ktorý je vo mne a hovorí mi jasne. Nechoď podľa myslenia ľudí, ale choď a žij a kráčaj podľa vôle Boha samotného. Ži tým, čo ti On dáva a hovorí a neboj sa, že budeš prenasledovaný kvôli práve svojmu mysleniu, lebo to ti dáva možnosť vidieť veci tak v pravom svetle a v pravde, ako sú, a nie tak, ako ti to nadiktuje človek, ktorý je chamtivý a upnutý na materiálne myslenie. Takže pre začiatok asi toľko to. Preto nevolím ani Fica, nevolím ani Kisku, lebo nevolím s nimi žiadne menšie alebo väčšie zlo. Ja som volil iba lásku, tá zvíťazila pre mňa, je, pokračujem ďalej, lebo nekonám vôľu človeka, ale konám vôľu Boha. Robím misiu lásky, misiu pravdy, slobody a morálky. Ak chcete, môžete sa ku nám pridať, sme na uliciach, sme označení ako teroristi, fašisti, rasisti a neviem ešte aký istí, ale ak sa vám otvoria oči a naozaj budete počuť tento Boží hlas, tak ako ho počujem aj ja, tak budete vedieť, o čom rozprávam a čo myslím.